Čaute, tu je Chris a vítajte na dnešnom videu. A dnes je to presne 22 dní, prosím nezabudni. Čo ideme domov, takže som sa rozhodol, že natočím také video, kde budem hovoriť o 22 dôvodov, prečo sa teším domov. Takže počúvajte. Rodina, teším sa konečne, že uvidím mamku, uvidím svoje sestry, uvidím brata, otca, proste všetkých, babku, bla bla bla. Takže to sa fakt teším a konečne ich uvidím tiež a môžem sa s nimi veľmi porozprávať. Kamaráti a konečne môžem ísť s nimi von. Nemusím si kupovať jedlo. Proste nemusím si kupovať, konečne nemusím si variť. Teším sa na to, že u nás je o mnoho lacnejšie ako je tu. Takže keď budem chcieť sa ísť nájsť niekam von alebo kúpiť si niečo v meste, tak vôbec neminiem asi 350 000 eur. Konečne uvidím svoj klavír a môžem si zahrať na klavíri. Sú naši psi a úplne sa na to teším, už sa neviem dočkať, kedy uvidím zase ako naši psi budú tam pobehovať po zahrade po kolečkách a budú sa tešiť z toho, že ma vidia. Fabulous. Doma máme takú malú rodinnú farmu. Jedlo, ktoré tam je normálne že zdravé a je to domáce. A není to vyprodukované, neviem, v nejakej fabrike niekde. Musím si platiť za pranie. Slovenská kuchyňa. Neviem sa dočkať, kedy si konečne dám zase brinzu a brinzové halušky a kapustnicu. Vianočné trhy. Keď si dám proste punč, keď si dám varené víno a keď si môžem dať lokše a proste všetko možné asi tam zjem tento rok. Sa teším. Je, že sa zase budem prechádzať po tých bratislavských uličkách a okolo uvidím všade tých ľudí slovenských a proste to by ste museli byť tu, aby ste pochopili ten rozdiel. Slovenské pivo a slovenský alkohol, posteľ doma, ktorá je veľká, aj nejde o tú veľkosť, je o to aj, že pohodlná. Že doma, tam kde bývame, tam proste nie sú žiadne pouličné svetlá, nechodia tam žiadne autá, teda nejazdia tam žiadne autá, ani tam nikto nechodí, proste je tam ticho a tma. Viete, aké je to super spať v tme? Naše zvieratka, proste na to zverstvo, keď zase uvidím, ako vyzerá slepica, ako vyzerá kačica, ako vyzerá krava. Akože viem, ako vyzerá, ale proste teším sa, že ich uvidím zase naživo, lebo proste to je úplne super náhodou byť so zvieratami. Možno uvidím na Slovensku sneh, lebo tu akože zatiaľ nesnežilo a tu asi ani moc snežiť nebude. Čerstvý vzduch doma, proste tam, kde bývame, tam je úplne úžasný vzduch, lebo tam bývam proste pri lese. Teším sa na moju izbu celkovo. Pôjdem do školy, bývalej na strednú sa pozrieť. Môžem si doma zapáliť sviečku. Kokos, aleluja, ty vole. Veď tu si normálne nemôžem zapáliť sviečku, lebo tu máme tento poplašný vec. Teším sa na to, ako všade kam pôjdem, budem môcť použiť môj rodný jazyk. Posledný bod, úplne jednoduchý. Budem doma. A týmto sa vlastne ja lúčim s vami na dnes. A ak sa mi video páčilo, tak dajte like. A ak s nejakými týmito vecami určite súhlasíte, tak mi dajte vedieť do komentov. Ma to zaujíma, že či aj vy máte takéto pocity, ak študujete niekde inde, alebo ak máte s týmto nejakú skúsenosť, tak mi dajte určite vedieť. A odoberajte a zdieľajte, alebo proste to je jedno. A vidíme sa zase zajtra, takže čaute. A nezabudnite, už len 22 dní. Pa, pa.